Ideme si dať mrkvičku. Ideme si dať mrkvičku. No, Linduška si dá mrkvičku. Dáme si ham. Vyskúšame, koľko bábenko spápa. Otvoríme pusinku. Ham, veľkú pusinu. Veľkú pusinku. Ham, papáme, pekne to. Tak, a prehltneme to aj. Prehltneme to my aj. No a ešte trošku hámiky, papiky. Tak, ale aj to, nevytláčame to s jazykom, Linduška. Do pusky, ham. No, jaké to je, dobré? Počkaj, to ti dám, ty máš lyžičku, to ti dám potom, no. A ešte ham. A veľkú pusu, bzzz. Je to dobré? Prehltni. Ňam. A ešte raz. Bzzz. Ham. Ňam. A nevytláčať, spápať. Ham. Není to dobré, keď to furt vytláčaš? No pekne.